A vyrážame. Dobré ránko, my sa nachádzame v Trenčianskom Jastrabi a dnes sme sa vydali na turistiku. Ideme, náš cieľ je vlastne Inovecká chata, tak dúfam, že tam dojdeme. No, není až tak ránko, ako vlastne obed, pretože sme sa zobudili nejakých 8:40, čo je strašne neskoro, ale tak čo už. Teraz je asi 12 hodín a začíname túru. No tak uvidíme, či prídeme do zotmenia kautu. Čo na to hovoríš? No dúfam, že teda dojdeme. Zobral som aj čelovku pre istotu. Hej. A po 2 kilometroch konečne vchádzame do lesa. Dnes je parádny čas na turistiku. Včera bolo nejakých 26 stupňov, ale v noci zapršalo. Je troška aj mokro. Dneska je iba nejakých 20 stupňov, takže sa pôjde dobre. A keď sa už potíme, ale to nevadí. Sice trošku je zamračené. Slnko zatiaľ nevykuklo poriadne, tak uvidíme, jak to bude hore. Ešte sme len na začiatku, ani 3 km, ale také nádherné pohľady sú tu na prírodu. Dneska zoderem celú baterku na GoPročku. Total 3 kilometers. 1 hour 31 seconds. Elevation 437 meters. To by bola sranda, keby tá cesta proste zrazu skončila. No ideme cez takýto pekný mostík. Popadané stromy napravo, aj naľavo. Pekný mach. Cestička sa nám trošku už zmenila, už je viacej také lesná, turistickejšia a vyzerá to veľa krajšie.
som raňajkoval. Skôr by som sa vám také niečo ľahké dal. Ako ľahké. Malé. Až 4 km sú za nami. Mne sa ide zatiaľ veľmi dobre. Také mierne stúpanie, rovinky, ale príroda je tu nádherná. Také ticho. Ani jedného turistu sme ešte nestretli dneska, čo je paráda. Ale môže to byť aj kvôli tomu, že sme išli až na obed. Všetci sú už hore, alebo idú dole. Tak nevieme. Ale ani oproti sme ešte nikoho nestretli. A tebe sa ako ide? Jem. Sme sa trochu občerstvili. Ja som si dal banán, Klaudia si dala Milu, lebo už sme boli aj hladní. Dobre sa mi ide. Je to tu parádne, nádherné. Ten mach popri cestičke. To čo tu je, že telefón? Ja? Nič nepočuť. Sú takéto schodíky a pozrieme, kam to vedie. Schodíky vedú na ďalšie schodíky. Štvrť na 2 a máme 5 km za sebou. Teraz mi to ťuklo na hodinkách. Furt sa niečo deje. Každých pár metrov. Človek musí stále natáčať. Aj tuto teraz. Pozrite sa na to, čo tu je. Pozri, aký kríž. Brďo. Toto je skvelá cesta, skvelá turistika. Konečné vypnutie po tom stresovom týždni.
blížime sa k studničke. Kokos, cez takúto nádheru ideme. Dneska sú fakt tie pohľady parádne. Hej, napravo turisti. Sme turisti. A sám so sebou. Fakt parádne miesto toto s tým machom a skalami. To je aj zarastený konárik, obrastený machom. To je ďalší. Tak hento nám je dosť známe. Tam sme boli rok dozadu. Koľko to je už? Rok aj nejaké 2 mesiace. To je Inovec. My sme teraz pod Inovcom a pomaličky už budeme mať za sebou 7 kilometrov a už len kúsok a budeme na chate. Teraz je sekundu. Teraz je presne 14:37. Tak my sme prišli k smerovníku. Vidíme, že chata pod Inovcom 5 minút. Teraz sme Sedlo, Jarabský vrch a keď vidím tuto na cestu, tak už vidíme náš cieľ. Takže sme tu. Posledného natáčania uplynulo tak asi 5 minút, takže približne 3/4 a sme tu. A toto je Klaudia. Ahoj. Tak tu je krajší výhľad, jak na výhľade. Ja neviem, či to kamera zobere, ale aspoň ste to videli. No a my sme už na chate. Daj prednosť vozidlám idúcim zo spodu. Tu je mapka. A kde sme? Mnichová Lehota, Trenčianske Jastrabie, Inovec a my sme chata pod Inovcom. 840 metrov nad morom. A čo tu je? Inovecká cestnička. Á, taká, kto vie, či bude taká dobrá, jak robia v Českej republike. Brinzové halušky, to by si dal, nie? Čo by som si dal? Lekvárové perky. Jeha, no. Pozri na to. Tokio. Koľko? 9300. Čo tu máme? Tokio, Sydney, Aha, Delhi. Mexiko, Delhi.
Keďže máme vlastné jedlo, tak ideme tuto na tieto lavičky. Kokso, aký pekný strom je hento. Pozeraj na to. Tam, kde sú tie značky. Sauna. Nádhera. Fíjo, sauna to je. Sa dá bývať, prespať? Podľa mňa, hej. A takto si tu dávame pizzu. Ňam. Pizza. Pizza. A to sa ide na Inovec. My dnes nejdeme na Inovec. My sme už prišli do nášho cieľa, na chatu. Na Inovci sme boli pred rokom, takže nepotrebujeme tam znova vychádzať. A opäť sme tu, pri tom istom smerovníku, 5 minút od chaty. Už sme stade vyšli a ideme teraz po červenej, aby sme nešli tou istou cestou dole. Tak uvidíme, aká bude cesta. - 15:39. Z chaty sme vyšli tak pred 10 minútami. A ideme teraz takouto peknou cestičkou. A hen tam vzadu je aj oný, Trenčiansky hrad. Ale peši. Čo tu? Trošku som sa potkol, nevadí. A prišli sme k fakt peknému výhľadu teraz, kde vidíme aj Trenčín. Tak sa pozrite na to, je to že wow. Toto je aký pekný kmeň. Že toto je aký pekný kmeň. Bereme ho celý? No jasné. Strašne pekne je dneska. Teraz ešte, jak vyšlo slnko, jak to osvetľuje. To by bola riadna na kedy na svietenie. Aha. Tak aj tak by bolo pekne, ale tak toto tak osvetľuje. To je zaujímavé, to je také mystické. No. Kedy najbližšie hráte? Koncom oktobra. Nehovor, že sú to hryby. Kde? To To svieti. si robíš srandu? Kúkaj na to. Tyjo. Ty koky, tie sú také veľké. Čo si? Nádhera. Nezoberieme, že to by nám stačilo.
parádnym GoPročkom. Je 17:20, práve sme spravili 13 km, nohy trošku bolia, ale tak zvládame to. Pomaly sme už z lesa vonku, ale pôjdeme potom ešte okolo kameňolomu a potom už na parkovisko do auta. Prechádzka je zatiaľ výborná. Prechádzka je výborná. Bodka. A tuto máme Klaudiu. Jak sa ti ide? Ťažko. Ťažko. Posledné kroky v lese dneska. A už vychádzame. Tu máme ešte... Čo to je? Smerovník, ale cyklistický. A kade pôjdeme teraz? Cez toto musíme prejsť. To je hlavná cesta, ktorá spája Banovce a Trenčín. To bude masaker. Tak ešte počkáme. A mne sa to podarilo, Klaudia ešte čaká. Nie, už sa to aj podarilo. Tu ešte aj cez železničnú trať budeme musieť prejsť. A popri nej. No vyzerá to tak. Pozri, ešte aj cez železničnú trať budeme musieť prejsť. No poďme. Nič nejde. Tak, smerovník Mníchova Lehota, ale my nejdeme ani po červenej, ani po zelenej. Pôjdeme tuto kúštek iba po červenej a potom pôjdeme po žltej. Tak, tu sa z červenej odpájame. Tá pokračuje hentam. Ale my ideme tadeto.
A tu sme našli takú zastávku, alebo jak by som to povedal. Nepožičame si knihu? Či to by sme museli vedieť čítať, čo? To je pekné. Pokladnička. Jaký drak. A 14 km za nami. My ideme popri hlavnej ceste a ideme ešte okolo takého kameňolomu a potom už pôjdeme k autu. Km za nami, ideme okolo kameňolomu, ale som si myslel, že ho budeme aj vidieť a vidíme toto. Nevadí, ale cestičky sú zaujímavé, nie sú značené, takže ideme iba podľa mapky a tak za chvíľku snáď niekam dorazíme. A čo je toto? Prírodný minerálny zdroj. Ochranné pásmo. Tady asi nie. A idem sa pozrieť, čo je to tuto. Tak nakoniec sme našli ten kameňolom. Ale je vidieť iba časť stadeta. ...16 km za nami. Momentálne sme v Trenčianskych niečo? Mytice? Tak za chvíľu sa dozvieme. A už ideme cez dedinu, do dediny druhej a už ideme domov. Mytická. Trenčianske Mytice. Tak bolo to Trenčianske Mytice. Tak jo. Tak my sme už pri aute, trvalo nám to skoro 7,5 hodiny a prešli sme 17 km aj 34 metrov. Dnešok bol skvelý, oddychli sme si aktívne, videli sme skvelé výhľady, dobrá prechádzka a čo viac dodať, skvelá turistika.
konečne takýto nádherný pohľad sa nám naskytol, tak som musel zastaviť a trošku si to vychutnať. V tej kamere to asi tak nebude vidieť, ale skoro z pol mesiaca, zajtra by mal byť a vyzerá to úplne brutálne. Tak, taká tá čerešnička na konci dňa, dneska bolo skvelé a vidíme sa pri ďalšom videu.